Toto je otec František Saverský. Práve sa vrátil z Indie. Nech sa páči. A toto je otec Ignác. Všetci ho dobre poznáte. Stále veselý. Už ste čítali duchovné cvičenia? Ale dajte mi trochu času. Toto je Terezia Zavily a Jan z Kríža. Nech sa vám páči. Zakladatelia bosých karmelitánov. A prečo majú teda topánky? Prečo musíš do všetkého vrtať? Teraz príde kardinál Karol Boromejský, je z Milána, preto vás prosím, aby ste boli slušní. Jasnosť. Čo to robia? Šmykol sa. Jasnosť, to by ste pred úbohým kňazom nemali robiť, veď viete zákony hierarchie. Práve, že dodržiavam zákony hierarchie. Ja som síce vyššie čo do hodnosti, ale vy ste vyššie čo do svetosti. Don Filipo, poďte sem. Prepáčte na okrek. Ako to, že im dovolíte dávať do sveteničky papierové loďky? To je hriech. Hriech je, že ste nám ich potopili. Teraz musím robiť nové. Pozrite, toto sú moje deti. Tu bývame, modlíme sa, hráme, konáme dobro, všetci spolu. Pomiešaní chlapci a dievčatá? No čo už, svet je stvorený z mužov a žien. A aj s butou. Čo vravel? Viete, deti všeličo popletú. Veru, sú aj takí. Ale hádam sa nebudeme zaoberať hlúpostiami, ctená matka. Mimochodom, otec Ignác, teraz, keď budete na sobáši Leonetín svedok, čím sa staneme my dvaja? Čím by sme sa stali? Neviem. Budeme svatovia? Príbuzní? Prečo? Vy ste otcom toho dievčaťa? Nie, ako by som bol. Takže si nebudeme nič. Prepáčte, nehnevajte sa. Škoda, že nič. Prečo? Chceli ste sa stať jedným z nás? Nie, ale chodte. Škoda. Don Filipo, prečo Čirifiského toľko mešká? Neviem, dieťa. Iste príde. Zatiaľ sa usadte, prosím. Leoneta, upokoj sa, príde. O chvíľu by mal doraziť aj moriak. Nechali sme ho upiecť v reštaurácii u Medveďa, pretože my tu nie sme zariadení na mučenie. Ale ak sa vám bude zatiaľ páčiť nejaká reč, chválospev alebo životopis nejakého svätého. Za temnej noci halí sa v plameňoch lásky. S úzkosťou šťastie čaká a nebadane láka ťa do hlbín snov. Je to mystik. Ha,